minulý rok, prvé je teraz. Lebo že sa to vyplo, ja som to musel zapnúť. No koď, vysadil som. Bežáci. 11. priečka pri Tulovu rovnako za 73 bodov. Áno, ale keby... No a dostávame sa do top 10. Na jej konci alebo 10. priečku získava za 79 bodov Horenická Hôrka. Bodov nazbieral Brumove, ktoré mu patrí 9. miesto. Poďme na kameru, je v kapke. Potom hýbej! Môžem aj ja. Tak, dobre. Pokračujeme ďalej, čo ty na to. Takže druhá priečka, 161 bodov Zbora. Tak je to jedno. Keď pôjdeme vyrišťania. Len on je tam doslova. Kolego. Ja ti musím hlavu podať, prepáč.
pohode. Dobre. Sami ste si vyvolali, je čas dekorovať najlepšie družstvo tohto ročníka Slovensko-Moravskej hasičskej ligy. Babi, nestriekajte nám tu, pretože 174 bodov a prvé miesto Ihrišťan. Takže dámy a páni, toto sú najlepšie alebo najúspešnejšie tri mužské kolektívy 9. ročníka Slovensko-Moravskej hasičskej ligy. Celý Pišovský okres ovládol ligu, takže tretie miesto opakujem Podhorie.
druhé miesto Zbora a prvé miesto Uhrište. Ďakujem všetkým účastníkom nielen dnešnej pohádovky tu v Ďurďovom, ale všetkým účastníkom Slovensko-Moravskej hasičskej ligy. Verím tomu, že na budúci ročník bude minimálne toľko družstiev ako v tomto. Kedy sa dozvieme meno víťazov pre ďalší ročník, ktorým bude. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Minulý rok to bolo Podhorie, tento rok Ihrište. Zbora bola opäť na stupni víťazov, takže ďakujeme všetkým. Ďakujeme hasičom, hasičským družstvám, všetkým, ktorí podporujú. Ďakujeme divákom, ďakujeme organizátorom ligy, všetkým DHZ-cám, ktoré sa podielali na súťažiach. Ďakujeme. Najlepšie tri družské kolektívy Slovensko-Moravskej hasičskej ligy. My o chvíľočku budeme pokračovať tombolou, priatelia, takže nachystajte si listočky. Ďakujem všetkým, ktorí prišli sem do Ďurďového. No a po tombole samozrejme budeme pokračovať, pretože čakajú nás veľmi skvelé veci a síce koncertíky. O 8 by to malo byť made by, už sú tu. Nažhavený, nadržaný, Piecha fajči jednu od druhej, Dredy už stoja dúrkom úplne hotovo. No a potom Horkyže slíže, no a potom sa budeme baviť a potom bude ohňostroj a potom budeme piť a ja neviem, čo všetko sa dá robiť tuto na tej lúke. Až do rána, verím tomu, že slopne nás budú odstavovať súdruhovia príslušníci z 5. D, ktorí tak robia pravidelne. Každý rok teším sa na to. Takže vyhodnotili sme najlepšie kolektívy, alebo všetky kolektívy, ktoré sa zúčastnili 9. ročníka ligy. Takže priatelia, nachystajte si lístočky, o chvíľočku budeme žrebovať tombolu a necháme ešte chvíľu. Najlepšie družstva, nech sa nám nafotia, vybláznia a tak ďalej a tak ďalej. Ja by som poprosil trošku tú hudbičku trošku stíšiť, pretože okrem pohárov a mobilov sme tu našli kadečo a našli sme kľúče od auta Peugeot. Takže ten, kto by si myslel, že by sa chcel dostať domov a má Peugeota a pochádza niekde od Trstia, tak sa dostane do prdele, lebo tie kľúče sú tu. Ahoj! Mobil sa nenašiel, peňaženka sa nenašla, Ivan! Ligy, priateľe, chystáte si listočky. Hľadám kamaráta, mažoretky Mariana. Ďakujem. No a verím tomu, že si ešte není grobý a príde sem, ako si slúbil od moderovať tú tombolku. Prejsť aj na tú tombolu, ktorá bola avizovaná na začiatku. Máme tu nejakých dosť veľa cien, ktorých odovzdáme, vylosujeme. Nejaké šamlíky, lampy a tešujúce veci, oblečenie a podobné. Dostane sa k nám nejaká tá listina, kde to bude všetko napísané. Ivan, gratulujem, ľavá ruka musí byť, lebo práve... Ďakujem.
aby prišiel k nám, to by bol asi Idi! Number one! Pojdi sa do mňa. Čo máš v ruke? Na miesto! Takže ešte raz by som poprosil, Krása! ktorá tu chodila okolo nás a mala ten zoznam, aby sme vedeli, čo budeme žrebovať.